Čauže všetci, volám sa Marcel, a.k.a. Miniboy Killa a robím breaking. Breaking znamená vlastne breakdance. Tancu sa venujem celkovo 16 rokov a najradšej mám z toho betlenie. Je to určitý trenážér života a to, čo si nemôžem dovoliť v živote, ako napríklad hrať sa na gangstra, to si veľmi rád dovolím betly. Svoje dlhoročné skúsenosti chcem posúvať ďalej, preto učím v tanečnej škole a posúvam decka moje skills, moje knowledge, moje všetko. Toto sú oni. To je tak všetko. Takže posielajte mi hlasy a servus.